Chlieb a pečivo zadarmo. Takýto luxus si užívajú niektorí obyvatelia Spišskej Novej Vsi. Stačí, ak si ráno privstanú a majú odvahu. Hovorím o zlodejoch, ktorí kradnú pečivo z prepraviek pred supermarketom. Ostávajú tam chvíľku bez dozoru. Je ráno 4:30. Pred jedným zo spišsko-noveských supermarketov čakajú na príchod zamestnancov čerstvé chleby, žemle, rožky a množstvo ďalších pekárenských výrobkov. Svoj tovar vykladá ďalší z dodávateľov. Odchádza a pár minút po ňom si prichádzajú z bohatej ponuky vybrať dvaja chlapci. Chlapci pred našou kamerou ušli, odradiť sa však nenechali, o chvíľu sa na miesto činu vrátili a krádež dokončili. O pol hodiny prišla preberať tovar pracovníčka predajne, stopy po zlodejoch ju ani neprekvapili. To, čo sme sobe, to ešte bude horšie. Oni majú zabrániť také rozsyčkami, a teraz každý si naberie boje krízo, nie? Kradnú nám takisto pečivo, hlavne vtedy, keď sa odovzdáva pečivo ráno nie priamo predávačkám, ale dáva sa aj na rampy. Príčine prichytila zlodejov nielen naša kamera, ale aj pekári samotní. Sme ich len naháňali, žiaľ Bohu, nepodarilo sa nám ich chytiť. Boli to naši rómski spoluobčania. Zlodeji si z bohatej ponuky dokážu vybrať. Drahší sortiment, čo sa týka suchého pečiva, čajového a takéto niečo. Riaditeľ supermarketu sa nám pred kamerou k problému odmietol vyjadriť. Rovnako aj zástupcovia najväčšej pekárne v regióne. Polícia registruje niekoľko podaní na zatiaľ neznámeho páchateľa. Dodávateľia tvrdia, že iné obchody majú zabezpečenú strážnu službu alebo uzamykateľné priestory, od ktorých majú ich vodiči kľúče. Podľa odberateľov by ku krádežiam nedochádzalo, keby pekári privážali svoje výrobky po 6 hodine ráno, kedy prichádzajú do práce ich prví zamestnanci. Tí neúplný tovar nepreberú a straty tak idú na vrúb pekárov. Riešení sa teda ponúka hneď niekoľko, pokiaľ sa však niektoré z nich nezačne naplňať, bude táto nakladacia rampa a chlieb a pečivo na nie v raných hodinách ľahkou korisťou pre zlodejov. Zo Spišskej Novej Vsi Marek Baláš, televízia Markíza.